Klient má právo na transparentné informácie o finančnej službe, ktorá mu je ponúkaná. Volám sa Andrea Slezáková a som špecialistkou spoločnosti EOS KSI Slovensko a všetko o finančnom sprostredkovaní a finančnom poradenstve sa dozviete v našom najnovšom podcaste. Svet finančných produktov má rôzne zákutia. Môže sa stať, že človek, ktorý nie je odborne dostatočne podkutý, v nich zablúdi. Aj vám sa už stalo, že sa vám ohlásil finančný agent s neodolateľnou ponukou? Ako sa zorientovať, aby sme pri investovaní neprišli o svoje peniaze? Viete, že medzi finančným agentom a finančným poradcom je rozdiel? No a viete, čo ich služby stoja, aj keď sú formálne zadarmo? O téme finančného poradenstva budeme teraz hovoriť so špecialistkou spoločnosti EOS KSI Slovensko Andreou Slezákovou. Ja som Anka Žitná a vítam vás pri počúvaní novej epizódy podcastu Otvorene o dlhoch. Dobrý deň, Andrejka, vítajte. Dobrý deň, prajem. Ja som začala tak možno, že veľa naraz, ale myslím, že každému z nás sa stalo, že zvoní telefón, neznáme číslo, ozve sa vám tam nejaký človek, ktorý povie, že je agent, ktorý ponúka nejaký finančný produkt, alebo sa vás rovno začne pýtať na to, aké finančné produkty možno máte a potom vám ponúkne, že on vám dá lepšie. Ale ja som sa teraz po tých rokoch s prekvapením dozvedela, že ono to nie je úplne jedno, že nie je agent ako agent a poradca ako poradca. Čiže ak ma niekto osloví takto v telefóne, treba s ponukou finančnej služby, čo si mám všímať ako prvé? Ako prvé by som odporúčala zamerať sa na to, či sa vám teda predstaví ako finančný agent alebo ako finančný poradca. Na tomto mieste by sme si mali povedať, že je kľúčový rozdiel podľa našej platnej právnej úpravy medzi finančným agentom a finančným poradcom. Finančný poradca pracuje výhradne na základe zmluvy, ktorú uzatvára s klientom a klient mu za túto službu platí. Finančný agent nezískava odplatu od klienta, aj keď môžeme konštatovať, že na konci dňa finančná inštitúcia si zarátava do svojich nákladov práve tie náklady, ktoré ju stojí distribúcia finančného produktu a tie sa odzrkadlia v konečnej cene toho finančného produktu. Toto je dôležité si uvedomiť. A ďalej sa ako vhodné javí, aby sme teda sledovali buď obchodné meno tej obchodnej spoločnosti, pod ktorou sa nám tá daná osoba predstaví, alebo jej meno a priezvisko, pretože to, či sú skutočne oprávnení na vykonávanie či už finančného sprostredkovania alebo finančného poradenstva, môžeme zistiť prostredníctvom verejne dostupného registra finančných agentov a finančných poradcov. Vyhľadávanie v ňom je bezplatné a nachádza sa na stránke orgánu dohľadu. No, to ste mi teraz povedali taký veľký komplet balík. Ja to idem po jednom. Hej? Čiže finančný agent a finančný poradca. Rozdiel je v tom, že ten poradca je priamo z nejakej inštitúcie a ten agent je čo, ponúka produkty rôznych inštitúcií? Ako si to mám predstaviť? A najjednoduchší taký v úvodzovkách pomyselný lakmusový papierik je, aký druh povolenia získal. Máme viacero kategórií finančných agentov. Áno? Ku príkladu, samostatný finančný agent získava povolenie na vykonávanie činnosti samostatného finančného agenta od Národnej banky Slovenska a dozviem sa to v registri. Finančný poradca takisto získava povolenie na vykonávanie činnosti od Národnej banky Slovenska, ale na vykonávanie činnosti finančného poradcu. To znamená, že finančný poradca je niekto nezávislý, ktorý pre vás ako pre klienta vykoná nezávislú analýzu dostatočného množstva finančných služieb dostupných na našom trhu a potom by mal odporúčiť vám tú optimálnu práve pre vás. Za túto činnosť mu ale musíte na základe zmluvy, ktorú s ním uzatvárate, zaplatiť odplatu. To je ten kľúčový rozdiel. Potom tu máme viazaného finančného agenta, to je ten, ktorý nezískava povolenie od Národnej banky Slovenska, ale sa do registra, ktorý vedie Národná banka Slovenska, iba registruje na základe návrhu finančnej inštitúcie, s ktorou spolupracuje. A potom tu máme podriadeného finančného agenta, ktorý opäť iba sa registruje, nezískava príslušné povolenie od orgánu dohľadu a spolupracuje so svojím navrhovateľom, ktorý je v tomto prípade samostatný finančný agent.
to, s čím sa my najčastejšie stretávame v praxi, ako oslovení klienti, aj mne sa to už stalo, sú práve podriadení finanční agenti. To znamená niekto, kto pracuje v sieti svojho navrhovateľa, čiže v sieti svojho samostatného finančného agenta, ktorý zodpovedá za to, že plní všetky podmienky, ktoré mu na výkon tejto činnosti určuje zákon. No, tu ide o to, že vlastne my by sme mali cez toho agenta, ktorý nás osloví s nejakou ponukou, investovať nejaké naše prostriedky finančné do nejakého produktu. A tu už každý spozorne, lebo vždy je to o tom, že ak raz ide o moje peniaze, tak si to sakramentsky overujem, komu ich zverím, akým spôsobom on s nimi bude nakladať, ako ja budem mať nejaký dosah na to, aby sa nestalo, že zveríte tie peniaze, lebo sú aj také prípady. Jednoducho už ich nikdy neuvidíte. Na konci vám ešte povedia, že možno ešte ste dlžní. Čo je teda nie úplne ideálny príbeh. Ale teraz si to predstavím úplne prakticky. Najmä starší ľudia majú takýchto telefonátov možno dosť, lebo proste sú seriózni agenti alebo seriózni poradcovia a sú potom aj taká tá šedá zóna, kde vedia, že ten človek bude mať možno peniaze a možno ich z neho dostaneme. Čiže pri tom telefonáte je ideálne nezostať pri telefonáte a neriešiť takéto ponuky cez telefón, ale povedzme povedať tomu človeku, ktorý vám telefonuje, že sa chcete stretnúť osobne trebárs. Je to vždy lepšie, aby napríklad mohol on sa preukázať, pre koho pracuje, alebo do toho telefónu vám povie čokoľvek. Hej? A naozaj ja som mala minulý týždeň napríklad asi 3 telefonáty z Nigérie, ktoré boli, že takisto chceli dať rôzne ponuky a či sú to ženy alebo muži, či to príde cez WhatsApp alebo cez Telegram vás kontaktujú, proste cez tie rôzne aplikácie. Čiže otázka teraz je, ako komunikovať o tom, do čoho idem investovať svoje peniaze, čo najbezpečnejšie. Telefonáty asi vynechať, asi žiadať osobné stretnutie? Určite osobné stretnutie. Určite je vhodné veľmi veľa sa pýtať, ako, prečo, za čo, prečo mi to ponúka, odkiaľ má vôbec kontaktné údaje na mňa. A tu je dôležité uvedomiť si práve ten kľúčový rozdiel medzi finančným poradenstvom a finančným agentom. Áno, finančný agent mi vždycky ponúkne iba finančné služby svojho navrhovateľa. To znamená toho, s ktorým spolupracuje na zmluvnej báze, či už je to finančná inštitúcia alebo iný samostatný finančný agent. A stále z toho diapazónu tých finančných služieb sa mne dostanú iba tie do pozornosti, ktoré má zazmluvnené jeho navrhovateľ. Čiže ja sa dozviem iba o určitom výseku z tých finančných služieb. Kdežto finančný poradca, ktorého si ja najímam, s ktorým si ja uzatváram zmluvu, mi musí poskytnúť nezávislú analýzu dostatočného množstva tých finančných služieb. Pričom tá nezávislosť je garantovaná tým, že zo zákona má zakázané prijať akýkoľvek druh odmeny alebo odplaty od finančnej inštitúcie. Čiže ja si za túto službu zaplatím a potom dostanem nezávislú analýzu, nezávislé odporúčanie. Čo sa týka tých osobných stretnutí, tak aj tam by som odporúčala do istej miery byť veľmi obozretný, pretože z pravidla prichádzajú finanční agenti už s tými formulárovými zmluvami a z pravidla majú tú tendenciu, samozrejme, že po vykonaní nejakého scoringu toho klienta, zisťovaní informácií o jeho zázemí, o jeho príjmoch a podobne, ale majú tendenciu teda po zistení nejakého backgroundu toho klienta i hneď mu dávať na podpis zmluvu o poskytnutí tej finančnej služby. Čiže tam by som bola veľmi obozretná a nepodpisovala ju priamo na mieste. Čiže ak na vás tlačí, že poďte, rýchlo to podpíšte, urobte to, to je ten taký moment, že tu spozorním a jednoducho už len preto to neurobím, že tlačí. Hej? Presne tak. Vy ste klient, vy máte právo na transparentné informácie, vy sa môžete pýtať opakovane na to, aké sú úskalia toho produktu. Áno? A prečo vôbec vám odporúča finančný agent tento druh produktu, pretože na konci dňa vy ste ten, kto to bude musieť niekoľko rokov splácať. Čiže tam je potrebné veľmi vysoký stupeň obozretnosti a zároveň je nutné sa aj obrniť takou istou asertivitou, pretože niekedy sa ako najvhodnejšie javí vrátiť sa z tej kratšej cesty a vôbec tú zmluvu ani nepodpísať. Ak teda takýto človek ma kontaktuje, pri tom agentovi je to jasné, možno má nejaký zoznam klientov od niekoho, niekto mu ho zostavil a povedal, obvolaj týchto ľudí a ponúkni. Hej? To je možné.
On ma nemusí poznať, on možno naozaj dostal len kontakt na základe nejakého vyfiltrovania môjho mena, že by mohlo byť vhodné. Čo ten finančný poradca? Ako sa on ku mne dostane? Ako on, akým spôsobom vyhľadáva svojich potenciálnych klientov? Ako ich oslovuje? Možno aké inštitúcie títo ľudia zastupujú alebo z akých inštitúcií prichádzajú? Oni sú, predpokladám, že nie sú to jednotlivci, že fungujú v nejakej firme poradenskej trebárs. Ako si toto ja všetko viem overiť? Smerujem k tomu, aby sme naozaj mali istotu, že ten človek, s ktorým komunikujeme, nie je nejaký podvodník schovávajúci sa za nejakú fiktívnu firmu, ale že je to nejaký reálny človek, ktorý reálne za sebou má silnú, serióznu inštitúciu. Oni všetci finanční poradcovia, alebo takto finančné poradenstvo, tam sa vyžaduje do istej miery aj aktivita zo strany toho klienta. To znamená, že ja som aktívny, ja chcem v úvodzovkách zažiť niečo iné. Čiže ja si ho vyhľadávam, tam to platí skôr tak, že ja si hľadám toho finančného poradcu. Presne tak. A všetky subjekty, ktorým bolo udelené toto povolenie na vykonávanie činnosti finančného poradcu, sú dohľadateľné prostredníctvom registra finančných agentov a finančných poradcov. Oni dokonca musia zo zákona plniť najvyšší stupeň odbornej spôsobilosti. Čiže tí, ktorí absolvovali naozaj toto licenčné konanie a získali príslušné povolenie, majú mať príslušný stupeň odbornej spôsobilosti, majú mať prax, majú mať nejakú profesionálnu etiku a musia si byť vedomí následkov toho, čo komunikujú a ako komunikujú a aj tej zodpovednosti, ktorú vo vzťahu ku klientovi majú. Úplne na záver sa opýtam, lebo je to veľmi rozsiahla téma, ale ja sa úplne na záver opýtam opäť takú kacířskú myšlienku mi napadlo. Ja už nejaké tie produkty možno mám. Niečo už mám podpísané, niečo už mi beží a teraz osloví ma nejaký agent a povie mi, že mám vypovedať tú zmluvu, ktorú ja už mám uzavrieť novú. Ako ja zistím, či je toto pre mňa výhodné, možno rušiť a uzatvárať nové? A ďalšia vec je, že či toto presne nie je tá praktika, pri ktorej by sme mali byť troška obozretnejší. Presne tak, ja sa plne stotožňujem, to je veľmi vysoký stupeň obozretnosti na mieste. A predovšetkým, keď sa mi stane takáto situácia, tak ja by som navrhovala, aby ste kontaktovali práve toho predchádzajúceho finančného agenta, ktorý s vami tú príslušnú zmluvu dojednal a transparentne s tým komunikovali, že vás oslovil niekto nový, niekto ďalší a že teda ponúka vám niečo výhodnejšie a ten predchádzajúci finančný agent by vám mal kompetentne odpovedať na to, či je to skutočne pre vás výhodnejšie. Čiže tam zasa vysoký stupeň obozretnosti na mieste, ako sme už hovorili, treba si to premysleť, či naozaj takýto tu krok je pre mňa správny, či to nie je niečo neuvážené a či to nebude pre mňa finančne nevýhodné. Náš podcast sa volá Otvorene o dlhoch. My hovoríme o tom, akým spôsobom fungovať, aby sme sa k tým neželaným dlhom nedopracovali. V tomto prípade, keď ide o ponuku takýchto produktov, kde sú tie najväčšie riziká pre mňa ako pre klienta, a kde je to také, že môže to mať ten dobeh v podobe možno nejakých neželaných dlhov. Je aj takéto riziko? Ja by som zo všetkých tých sektorov, pretože finanční agenti môžu byť činní podľa našej právnej úpravy, či už v sektore starobného dôchodkového sporenia, doplnkového dôchodkového sporenia, prijímania vkladov, poskytovania úverov alebo poistenia či zaistenia. Ja by som k najväčšej obozretnosti dovolila odporučiť do pozornosti, keď vás niekto oslovuje, čo sa týka finančných služieb na kapitálovom trhu. Pretože tam naozaj skutočne to riziko toho, či tá investícia vaša bude v budúcnosti naozaj výnosná a či to nebude mať pre vás nejaký negatívny finančný dopad, je na mieste sa pýtať tieto otázky a byť obozretný, dokonca byť až opatrný, až skeptický, pretože tam to môže mať pre vás najzávažnejšie finančné následky. Veľmi pekne ďakujem. Mojím hosťom pri mikrofóne bola špecialistka spoločnosti EOS KSI Andrea Slezáková. Tešíme sa, že ste boli s nami. Dovidenia. Ďakujem pekne za pozvanie. Dovidenia.